Plánujem to tak, že na ďalší spánok. Aj na Chápeš? ďalší. Potom ideme. Ochotnica Dunajou, krásno na Budeme vo vlačiku, tak vám spravíme, že holík. Čatca a skalité pravidelný odchod 11 hodín. A máme minitky za 5 €, proste polkilové minitky. Ženy papajú kebab. Osobný vlak 3313 železničnej spoločnosti Ty si mala pizzu. zo smeru Trenčín Zlatovce pravidelný príchod 11 hodín. Máme v aute. Omega, chcem to vyskúšať. Ráno, je to dobré. Zaplať najprv, lebo sú tak dobré, že ti nedám. Hlavná stanica cykla číslo 3 a 4 pozem druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných. Čaute. Dávaj flashbacky. Bratislava, Košice. Kenčana. Ding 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 Kenčano. Ding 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 ding. Flashbacky na afterku. Áno. Tak ideme. Keď som sa tu začala krútiť, pretože som potrebovala nájsť toto hovedo, hej? A som si úplne mi padlo srdce. Úplne som bola až na zem mi padlo, až dolu niekde som ho stratila vonku. No a proste úplne som si myslela, že joj, ja som ho zabudla na tej lavičke, lebo viem, že som si ho tam tak položila a potom som tam behala okolo báb a potom sme sa posunuli a úplne som bola, že joj, som ho nechala na tej sprostej lavičke, tak úplne už nikdy nebudem mať mobil, to teraz mi nekúpi mamka, no síce mám peniaze, ale proste som bola taká, že proste už mobil nebudem mať najbližšie 4 dní, najbližšie 2 mesiace a by som proste neprežila, hej? A idem ku babám a ja som ho nechala ku babám. Prosto. Long story short. Short story long. Hello, hello. Už sme na stanici v Kráľovanoch. Domča? Áno, to som. Jak sa cítiš? Cítim sa úžasne, hrali sme si Secret Hitlera. Odporúčame. Áno, a udzigala som Saši slúchatka. Hej, ja som si inak skoro zabudla veci. Saška si hlavne vo vlaku spolu zabudla. Máš kameru? Nie. No poď. To je hrozné si robiť sopy, poviem strašne. Ale mne to ide super. Zatiaľ vám poviem našu situáciu. Sme v Kráľovanoch na ceste a sme v tejto rajskej anči. A ideme touto rajskou ančou do... Na Oravu A z Trstenej ešte pôjdeme autobusíkom do Ústia nad Priehradou. Je to na zabíjacké, ale no. Having problems with existing, try being black. Dominička, tvoje pocity, lebo som ťa zabudla na to. Chytila som flashback. Chytila som flashback na náš dolný Kubín, kde som bola so sestou a s Kajkyným učiteľom. Ale nič zlom, hej? A mám pocit, že takýmto spôsobom sa dostaneme do Trstenej tak zajtra a ten vlak sa rozpadne, že takto. Vidím to inak pozitívne.
Áno, a ja si myslím, že tento vláčik za chvíľu sa rozbehne a už chcem byť niekde v Trstenej, pretože už ma bolia nohy a už ideme len tak 10 minút z tých 2 hodín. A kúpime si zmrzku. Áno, kúpime si zmrzlinu. Čo hovoríš na tento nápad, Lucia? Ja chcem zväzku. Miro? The bombing of Nagasaki would be woefully incomplete without all my friends dying. OK, Miro, ty máš. Už sme skoro v Trstenej, už len Pol hodina. áno. A sme v Trstenej, juchu. No, ja som dostala stovku dnes a 150 pre nás 3. Dostala stovka na niečo iné. Ale nie, už sme v Trstenej. Počujem nejaké ilegálne dealy, tam nejaké ilegálne dealy happening. Počkaj, takto. Máme, pozor. Už sme v Trstenej. Autobusová stanica Trstená. To Ešte nebude vidno. 10 minút a sme v Ústí To nad je Priehradou a A tam, shoutout Big Šiky. Naša triedna má vlastný z lavičky. Chcela. Ja vás uvediem do situácie, hej, ja navrhnem tejto Arebe, že poďme rýchlo za Luciou. Ona nám isto kúpi lístok. A oni že, hej, poďme, tak sme bežali. Oni dve sa obehli iným smerom jak ja. A ja za nimi dojdem a už nastupené v rade, že poďme za Luciou, že Lucia nám kúpi lístky a že aj ja chcem. A teraz sa, že ty sa tu priživuješ. Ty choď preč. Tak to vôbec nebolo, ona to zveličuje. Máte stal 50 centov a náš 80. Od nás okabel. Babi, na čo išiel? Mne sedí. Nám to stalo 40 centov? Nie. Nie, ja som si mala pýtať, ale... Reba! Zakývaj to video. Ježišmária. Rutututututututu. Háveď nastupuje. Ty vlna na ruke. Ja som Maui. Say, accept, You're welcome. You're welcome. skoro som sa napila v tom autobuse na hasiaci prístroj. We did it, teda we did it, ale... Už sme tu! Počkaj, Afterka. Afterka. robili sme tržby. Inga, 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 inga. Počkaj, ešte také celebration music teraz. Geci, také gace. Kebyže chcete niekoho ovaliť, tak mi zavolajte, ja sa spalím a potom... Čo Nosím nosíš? tam... Make-up. Nie. A tuto Dominička má super zmrzku. Mala som natočiť, jak sme si ju kradli. Ale zima tu je riadna. Není! No, to som čakala viacej. Ešte to neopakuj. Ešte to nehovor, lebo ti poprosnú kúle. A sme zobrali. Už sme tu, finally. Tam vidíte krásnu obrovskú priehradu po našej ľavej strane. Dúfam, že sa tam tento rok dostaneme, pretože už by to bolo veľmi smutné, keby nie, keďže sme tu tretíkrát. Update. Sme v izbičke číslo. Ako je vidno, tak naše... Určitě tě poprosím, jsem už dvakrát to neslyšíš. Oh fuck. Dvojčka. Vítajte v našej izbe. Hello. Robíme kolo.
Tak to robím iba kotu. Ty s týmto kotole robíš. Počkaj, ale on mi fakt pukol. To je môj dračí zub. Ty proste... Ja vám poviem story. Proste, moje štipce sú môj Roman Empire, pretože prvý štipec, ktorý som mala, tak sa zlomil veľmi rýchlo. Potom druhý som dostala od Laury, ten sa tiež zlomil. A ten sa zlomil tak retardovane, lebo tam ako sa to otvára, tak presne to, čím sa to otvára, sa zlomilo. A tento bol celkom dobrý a tiež sa zlomil. Takže ak niečo chcete mi dať na nábytky, takéže použiteľné, tak je to štipec. Tadá! Kamo, my sme Čítaš sa? Poho autografy. A ja, že nie, poho. On, že f. A ja, že jebe ti ďalších 5 krát. Ja, že kamo, ty si už čo postil? Ale dobre, ja som povedala, že aký máš meno? Že Terezia Dusová, ako moje meno? A s bodkou? Bez bodky. Bez bodky. On je nejaký čudný. Obidvaja sú. Kde je David? Kde je David? Reálne nás odrbal zás. Máme jeden záväz. Myslíš, že keď príjeme dole sa stiažujem, že fakt na piču? Nie, neviem ja. Čo si? Ale všetky sú, vidíš tam vzadu proste hento, úplne random a v tej ďalšej to proste stekalo po tej parapete. Podlož sa sem. A to si... A chceš to skočiť, že? Aj iba skočíme. Poď sem. Kamo, že je menšia tá izba, jak ty ďalšie. Áno. 3, 4, 3. Jupi, jej. Máte 3 či 4? Nám tu na túto posteľ. 4? 3 majú. My sme v Poľsku. My sme v piči. My prišlo, že vítajte v Poľsku. Prišli sme v Polsku. Ja vám to ukážem, hej. Toto je kokedoblečka. Toto je kokedoblička, spoznajte sa. Čo tu tie decka preboha robili? Skoro, že čo sú po sebe hádzali. Plakali. Však to je... Ja by som Kamo, prišla teraz to. aj nechcem nič povedať, že sa niekto... Kúkaj na túto tam sa niekto nechutné. posral podľa mňa a utrosili do steny. Počkaj, nie v noci, tak som videl, že... Som nestil. To nikto nevidel. A potom ráno, že tam je nejaký smajlik z hoven. To som si čokoládkoval. To strž do ryti. Akademický zvolen. Čo som mala za informácie. Cítila až moc hlboko. Cítim sa celkom skľúčene po invázii môjho súkromia. Môjho osobného príspevu. Vítajte u nás v našom skromnom príbytku, kde máme vlastne posteľ navyše. Áno, máme tu 5 postelí, na túto nemôžeme vstupovať, pretože tu berú za A bude zamenená. Áno, Hej, to museli vám sme si tu povedali? vyvetrať, lebo je tu... Celé máte, dajte si... Áno, už ste dali, dobrá. A to je všetko. Takže máme peknú izbu. Buď ideme urobiť túr vašej izby. Wow, aký šok. Ahojte. Vidíš hovno? Aha, na Terezine. Tam majstrovské sparpené. Myslím si, že môžeme vyhlásiť úplne s prehľadom, že vaša izba je tá hangout izba a nie naša. Áno, a ja si myslím, lebo pozri sa na tú stenu. Máte ju väčšiu, jak my. A Nie. vyzerá, asi steny vyzerajú lepšie. Invázia. A oni majú úplne čistočku. My máme obsraté steny. Viete čo, chlapci? No, pri akýmkoľvek poškodení alebo čokoľvek budete potrebovať a vás poprosím, aby ste potom komentovali. Zneužívanie detí. Galakano. Baby, to už dali. Kamo, ja by som išla, ja mám pičku, ale je pravda, že ideme na Cyprus. Taký menší spoiler, neviem, či to bude vo logisku. Ahoj. Oh.
a cuddly one, aren't you? Nevyšlo nám to, nevadí. Nám to malo prejsť ako včívať. Neviem, ako som sa tu dostal, prosím pomoc. Ale robíš tam práve toto. Namiesto toho, aby si šiel do nového smeru, tak ten smer zmeníš takto a ideš tak. Toto je taká depresívna na mňa. Tvoj? Nie. Ja Nikto si nepamätá, čo spravila. Ešte k tým pravidlám. Unprimitive version of a sorry excuse for a father. Takže tu mám... A tam dávam stop. Ešte raz kojtu s čím? So zvieratkami. S koníkom, s My Little Pony. So naturálne asi pre... S Twilight. S koníkom. Malé koníky. Ľúbi Boh, bo sú len zvieratka. Tak povedz niečo také, akože... Teraz na koho z našich viacerých vzťahov? Môže na mňa. Na teba? No. To tvojho vzťahu vôbec nevidím. No všetko, ďaká Bohu, ale... Nemôžem ho ísť. Rebika 6:20. 8:00 a ideme na rade. Nie. Rebeka práve teraz zostala. Ako vám musím nás ustápať. Hello. Guten Morgen. Jak sa tvári, že... A potom fuj, to hodice. Vystrem sa, kolená, oči, uši, vystrem sa, kolená, palce, kolená, hlava, palce, kolená, babča. Dobre, tí z babčou zostávajú, no dvojicu si nájdu. Palce, kolená, palce, kolená, hlava, babča. Hlava, palce, kolená, ramena, vystrem sa, hlava, oči, babča.
niečo sladké. Všetky toto máme. Zoberieme kopovku. A potom čo chceme? Laura chcela 3 bitku. Hej. Aby som zdala čokoládu. A no. Nechcem, nepôjdem, nie. Ja to fyzicky, toto je jak nejaké intro do nejaké reality show proste. Zdravím všetkých týchto, dneska vás vítam v novom bývaní. Dneska sa ideme pozrieť, v ktorej ríči môžete bývať. Není tu signál. Myslia si, že ste v Poľsku, ale je tu nejaká drevená ona. Vieš, jak to vyzerá, jak... Vyzerá jak niečo, kde ľudská bude bývať. What the fuck? Prepač. Už by som aj išla dovnútra. Kde sú naše? Ale stačilo, už by som šla dovnútra. Ideme sa fotiť. Kamoši. Čau. Čiže update je útorok. Koľko je? 3:04. Asi. A ideme robiť akú aktivitu. Pred hodinou sme všetci spali. Schovaj to. No pred 10 minútami. Ja som našla 2. Trieskame v hlave, ja som tiež bola po 2. Nice. Na Sibíri. A po 3 rokoch sme sa dostali konečne na... Že jo, do Orovského konečne. No ale dneska to nebude na toto. Ale dobre. Ja idem asi na ten ľad. Idem s tebou. Nedá sa pomôcť, keď je to zamaznuté, ale keby to odhrneme, tak máš brže. Že ako ďalej to bude chcieť? Ale to už robilo raz a nikto z vás si to nevšimol, to len ja som počula len tam. Spraviť fotku a ti robiť fotku. Sem, rýchlo! Menšie. Poďte fotku. Hej, zober to. Ešte chalani idú. Všetci smotneme. Pozrite sa. Toto ja skočila. Na hrane! Poďte ešte jednu fotku rýchlo. Ja som to cítila. Už to zneužíva na fotky? Hej. Prepač. Ja som to cítila. Jak catwalk. Babi, poďte sem. Update. Daj takú jednu. Aj hlavu, poď. A ja ti zatancujem aj chorál. Môžem vám zatancujem.
sa tu začne, ne? Nenatáčam tú kameru tak, ale tak. Víc? No. Hej, konuš môj, hej, to mi stoj, to mi stoj. Áno, mám, lebo ináč To mi nedá spokoja. Sorry, Saška. Powiedz, nie bój się, komuś dała gębusie. Powiedz, nie bój się, komuś dała gębusie. Dałaś chłopcu takiemu, co nie powie nikomu. Dałaś chłopcu takiemu, co nie powie nikomu. Hello, Bronka. Videjko. Joj, vy chudáci. Babčo, pokúša. Poď ešte, Domča. Dala, a čo? Odišli chalani. Okay? Čo s grankom? Akitko. A nesmieš do ňo granko. Akože to viac menej to isté, ako to čokoládo. Tutoriál, ako zabrať na prdel, hej? Vyskočíš? Saša, ide hrať Maroš. Tak pôjme do spolu. A presne preto mám gigačet ass. Kamo, toto bolo, jaké ty si tu čakala ako dlho. Či teraz si ma počula, že idem? Oh, Mária. Dobre, tak vám dám, že updateík, hej? Z nás teraz znásilňovali s tým zlatým slnkom. Proste nie, nefilujem to. Nie, není mi to komfortné. A proste nie. Proste nie. Prečo? Na čo? Na čo to je? Nie. Dobre, potom ideme my dve. Tam je pre dvoch, že? Hej. Á, romantikuš. Aha. A riešim to aj ja, a rieši to aj Kapo, a riešia to aj ostatné osoby v našej triede a myslím si, že všetci vedia, ktoré. Ale chápeš. Ale to nejde. Nechaj sa na to uveď. Tu je OVC. Momentíka. Službičko. Nechytaj to! Moja. A to sa rozbila. Ja aj to je táto. To som vám nechtiadol. Fakt nechtiadol. Hej, to máš najlepšie. Existovali vedľa seba a proste pukla. OK, highlight, vy ste tak ďaleko, že to to neuvidíte, nie? Ide nám autobus asi za 15 minút. Hej, potrebujem ísť ďaleko. Takto slúšim slzy. Nie, ale umala som tiež nádobách, ale pozvala som si vodičky. My sme to, pozrite sa na moje ruky, ale to sú ruky víťazov.
Celé? Teraz odchádzam až na konci. Jasné, na konci odchádzaš. Kto ide? Ja nezvlám. Vy vyvolávate duchov? Uč! Dobrý. Aj s ním je proste už to lívujeme konečne, prešli sme to v zdraví a akože v takej mentálnej pohode. Ale ja to napríklad nefilujem, že livujem, lebo ja viem, čo ma doma čaká. A čo ma čaká zajtra. Znamená, že by sme mohli ešte na jednu noc zostať. Ideme do Košíc? Poďme! Skoro na cykl prešiel práve. Filujem to tak, že zajtra ma v škole neuvidíte. My tam budeme 3,5. A od koho To budeme znamená? odpisovať? No, Kajka, ja odpisujem od teba, nie ty odo mňa. To je Nie, opačne. my sa doplňame. Aha, Takže áno. musíme byť My sa doplňame vlastne tak, že ja to odpíšem a Kajka to napíše. Nie, opačne, Kajka to napíše a ja to odpíšem. My destiny, she said, shut up, just keep your eyes on me. I set your whole back. This woman is my destiny. She said, shut up and dance with me. Toto je Kyrek, ale akože aj na toto by nás mohli zjeť na Tatre. Treba ísť na to pozerať. Počujete, všetci títo ľudia sa idú napchať práve do toho. Septima ide prvá. 5? Pozri sa, do čo ideme. Počkaj, unikte sa. Naša trieda. Vieš čo zadrbal typek, že a možno sa popcháme. Reálne sú to dve najmenšie triedy. Koľko ideme? 10 triedov? Tento autobus nám poslali. Tak keby to bolo... Áno, sme sa modlili, aby neprišiel tento autobus, lebo ja si poviem, že minulý rok tiež prišlo. Proste, keď je málo ľudí, tak posielajú ten najmenší autobus. A ešte o takomto čase. No a vlastne... Áno, poslali ten malík, ale nevadí, akože dobrých ľudí sa všade veľa sme ideme z duchovnej obnovy, proste vzťahy takto, potrebujeme sa dotýkať. Toto není. Keby nás išli využiť na tú lacnú pracovnú silu, čo sme robili riad a teraz nás zavážajú domov. Koľko si dneska zarobila moja? Nič. 4 centy. Ani na rožok nie od tej ruky. Pozri sa na moje ruky. Ľudia, ja tie cestoviny budem asi ešte 2 týždne mať zanechané. Tu nás skoro prešiel. My všetci Do tohto mini pidi. Chápeš? To jak? Nechápem. Máme Slim ass, you know. Toto je kombinácia Sašinho a môjho nákupu. Toto. A ja mám ešte Twix, Kinder Kinder Joy a žežalky. Podľa mňa tam chceš pridať. No, tieto dve sú od babča za našu stavku. Keďže asi 4 roky, 5 rokov dozadu sme sa stavili, že on mi povedal, že budem určite na káve s našim jedným bývalým spolužiakom do určitého roku, do určitého datumu. Že jednoducho s ním budem na káve a nie, nebola som. A ani by som nebola, keby s nami bol stále v triede. Takže som dostala namiesto 10 eur 2 marshmallows pre všetkých. Střelil růži z papíru, dala si si do vlasu, kde hladí váčky. Prehodiť, áno. Píše mi sestra na 0 alebo 5. Tak ľudia, fajná bola tá Digina v hlave. Výborné to bolo, počúvajte na budúce, dáme vlogisek z Diginy z vlaku a ďakujeme za pozornosť, hoďte nám tam lajčík, follow a vidíme sa na budúce. Ahojte. Mua. Mua.